Dobrý deň, priatelia. Prichystal som pre vás tento videotip, pretože často mi je kladená otázka, čo je to reklama. Alebo môže byť vydaný príkaz, poďme robiť reklamu. Môže to byť príkaz pre organizáciu, pre nejaké jej oddelenie alebo úsek. V zásade ľudia si možno nikdy nepoložili otázku, čo sa tým rozumie, keď hovoríme poďme robiť reklamu. Niektorí si myslia, že sú to nejaké úžasné nové myšlienky, ktoré spravia úplný prevrat v rámci organizácie. Ďalší si myslia, že možno je potrebné získať nejakú veľkú reklamnú agentúru, ktorá to všetko za vás vypracuje a pripraví a spôsobí vám to, že teraz bude strašný boom, čo sa týka zákazníkov. Ďalší si možno myslia, že sú to rôzne falošné klamstvá a ďalšie veci, ktoré by mohli, hádam, spôsobiť to, že vďaka perfektným trikom sa nám podarí dostať tých našich zákazníkov k našim dverám. V skutočnosti vám však môžem povedať, že vaše minulé aktivity a vaše minulé činnosti boli práve tie, ktoré boli schopné zapríčiniť vašu produkciu. Tieto myšlienky a ich postupy sú tou najlepšou reklamou, akú môžete mať. Častokrát sú tieto myšlienky zapadnuté prachom, už dávno sme na ne zabudli, a toto je tá možno najlepšia reklama, akú môžete dosiahnuť. Preto by som vám chcel vo svojom nasledujúcom videoklipe povedať, čo je to reklama, ako ona funguje a tak ďalej. Preto ak vás to zaujíma, ako je to s reklamou, tak kliknite sem dole a dozviete sa viac. Ďakujem vám, že ste